boli sme ovplyvnení. Áno. Vrátim sa naspäť teda k tomu mysleniu, k tomu duchu. Áno. Takže ja som bol na tom seminári u tej Nadeždy Tokarevnej a ona tam ukázala toto oko. Áno. To oko vám hovorím, že to je duch. Ďalej, kedysi dávno som ešte za socializmu bol taký časopis Express. Vychádzal. A tam písali, že sa domnievajú vedci, že prví faraóni v Egypte boli biela rasa. A nepočul som tú informáciu, čo donedávna som to nevedel, ako hovoril pán Laubert, že na Slovensku objavili ten hrob dvoch princezní egyptských. Hej. Nefertiti dcér. No a že teda to všetko zničili, odviezli do Vatikánu, tých dvoch archeológov zabili. Áno. Ďalej, dôležitá vec je, náhrdelník tých faraónov obsahoval opal. Jediné opálové bane boli u nás. Pri Prešove. Jasné, a vtedy mi to docvaklo. Jasné, prví faraóni v Egypte boli Slováci. No, bolo by to ináč. Nemôže to byť ináč. Slováci sú najstarší pôvodné autochtónne obyvateľstvo staré 8000-9000 rokov v Európe. Všetci po nás sú až 4500 rokov. Je to jasné? To boli Slováci. Prví Egypťania boli Slováci. Egyptskí faraóni teda, tak. Áno? No. Teraz mi ušla myšlienka. Aha, už viem. No a teraz tá Nadežda Tokarevna ukázala to oko. Hej? A mne to okamžite docvaklo, že to je duch. Hej? No. To znamená, Slováci v Egypte vyznávali ducha, ktorý vie o všetkom. A aby to ukázali tým priemerným ľuďom, to ukázali oko, že všetko vidí. A nazvali toho boha Hor. Áno? A to je duch. A to boli Slováci. Slováci v tom čase priniesli náboženstvo do Egypta, vyznávanie ducha a závislosť medzi hmotou a duchom. Áno? No a teraz tá Tokarevna ale povedala zaujímavú vec. Teda pre mňa to bolo zaujímavé. Ja som bol taký nadšený, že teda viem, že to je ten duch, ten Hor a tak ďalej. A ona sa niečo pýtala a ja som sa, aby sme dali nejaké otázky. A ja som sa teda spýtal niečo v tom zmysle, že my sme založili v Ružomberku nové občianske združenie a my sme tam v tom občianskom združení navrhli novú ústavu, že zrušiť demokraciu, že demokracia je hlúposť a nezmysel. A k tomuto by som sa rád ešte vrátil. No a že, čo na to ona, hej? A ona povedala, pre mňa šokujúcu vec. Ona povedala, že toto je jej seminár a keď chcem rozprávať svoje názory, aby som si urobil svoj seminár a aby som svoje myšlienky tu nezavádzal. Hej? To som bol šokovaný. Hej? A ona, keď to dopovedala, bolo vidieť na nej, že je šokovaná tiež, čo povedala. Je to ako keby tak vyhrklo. Áno? Bol som taký, dá sa povedať, urazený, že ma teda, ja som tak v dobrej vôli niečo povedal. Ona ma poslala do Riti, že aby som si urobil svoj seminár. Ale potom mi došlo, že tej povedal duch. Že ona sama povedala, aby som pokračoval v tom, čo robím, aby som pokračoval ďalej, aby som si robil svoj